Ahojte priatelia, vítajte na mojom kanáli. Dnes si povieme 5 dôležitých faktorov, na základe ktorých si vybrať dodávateľa ERP systému. Možno už máte systém vybratý, alebo len vyberáte, no pozor, rovnako dôležité ako samotný systém je voľba toho, komu zveríte jeho implementáciu. Aj to najlepšie riešenie sa vie rozsypať ako domček z kariet, ak si vyberiete zlého dodávateľa. Preto sa s vami rád podelím o 5 dôležitých faktorov, ktoré by ste mali pri výbere dodávateľa zohľadniť, aby ste sa vyhli drahým chybám a váš informačný systém ste k spokojnosti nasadili. Ak ste tu noví, moje meno je Viktor Pieš a už viac ako 10 rokov pomáham firmám s digitálnou transformáciou výberov ERP systémov. Poďme na to. Prvým faktorom je nechať si spraviť prezentáciu a vyskúšať si demo. Sami ste to zažili. Prvý dojem je len jeden. A ak systém na vás nezapôsobí, veľmi ťažko sa táto priepas znovu prekonáva. A hoci sú prvé dojmy dôležité, ešte nesúďme knihu podľa obalu a pozrieme sa trošku pod kapotu systému. Aby ste teda mali z prezentácie maximum, tu je pár drobných tipov, ako hneď na prvom stretnutí zistiť, či sa pozeráte na správny systém. Pošlite vopred dodávateľ zoznam kľúčových procesov, ktoré chcete v systéme vidieť, aby vám ich ukázal a predviedol systém. Pýtajte sa na detaily a veci, ktoré vás v súčasnosti trápia a či je nový systém riešenie. A na konci požiadajte o demo verziu systému, ideálne po prezentácii a skúste si sami na základe prezentácie otestovať systém. Celým zmyslom prezentácie je simulácia reálnej práce. Preto je tak dôležité zadefinovať jasne, čo chcem v systéme vidieť. Takto užitočne prepojíte dojmy s faktami a získate oveľa cennejší a ucelenejší pohľad na možnosti systému. Druhým faktorom je technológia riešenia. Asi to nikoho neprekvapí, no pri výbere systému je správna voľba technológie kľúčová. Aj keď tento bod súvisí viacej so systémom ako s partnerom, je dôležité ho zvážiť. Zvlášť, ak bude váš systém vyžadovať nejaké špeciálne schopnosti mimo ERP, prípadne máte vy špecifické hardwareové požiadavky. Nezabudnite, že technológia úzko súvisí s cenovou politikou, no k tomu sa dostaneme trochu neskôr. Zvážte preto svoje preferencie, najmä v následovných oblastiach. Je systém moderný, je cloudový, je on-premisový? Pod moderným myslíme parametre ako responsivita, či je možné do systému pripojiť sa z akéhokoľvek zariadenia, intuitívnosť a celkovo prvé dojmy. Cloudový, to znamená, že prevádzkovaný v cloude alebo nejakom vzdialenom serveri a on-premise najčastejšie myslíme, že je inštalovaný na vašom hardveri. Dokáže systém rásť s vašou firmou a je možné ho prispôsobiť požiadavkám? Veľmi dôležitý faktor. A ako ľahko sa systém do budúcna pripojí na vaše treťostranné nástroje? Tieto parametre je vhodné komunikovať už počas výberu s potenciálnym dodávateľom, aby ste získali istotu a odpovede, čo potrebujete od stabilného dodávateľa. Uvedomte si, že technológia aj tým, čo dodáva technológiu, sú často v jednom balíku, takže jedno ovplyvňuje druhé. Fakt číslo 3. Cena nie je len číslo. Veľmi často sám už na prvom telefonáte alebo na prvom stretnutí počujem vetu, čo ma tu bude stáť. Je to veľmi ťažká otázka a ešte ťažšia odpoveď na ňu. Vysvetlím vám prečo. Do cenovej politiky najčastejšie vstupujú nasledovné komponenty, ale je to individuálne, preto si nechajte vysvetliť, ako funguje konkrétny cenový model dodávateľa. Licencie, to znamená, ako sa kupujú licencie. Kupujú sa na prístupy a modul, je to kombinácia. Typ licencie. Máte typ SaaS alebo Software as a Service, alebo si kupujete trvalú licenciu. Tieto parametre veľmi ovplyvňujú prvotnú investíciu, ale aj následnú aktualizáciu systému. Aktualizácia alebo maintenance. Čo je predmetom aktualizácie? Opýtajte sa svojho dodávateľa, či je súčasťou aktualizácie legislatívna podpora, alebo inovácia, alebo ich vzájomná kombinácia. Veľmi dôležité je vedieť, či viete aktualizovať software bez ohľadu na to, ako sa mení legislatíva. Alebo či je potrebné zároveň s aktualizáciou legislatívy alebo jej zmenami aktualizovať celý veľký systém. Myslíte aj na to, že moduly, ktoré sa odlišujú od štandardného systému, je potrebné prepísať na novú kompatibilnú verziu. Implementačné služby obsahujú inštaláciu, konfiguráciu, najčastejšie migráciu dát a školenia. Čo všetko zahŕňajú, koľko stoja a ako je v nich odzrkadlený zákazkový vývoj. Spomeňte si na aktualizáciu. Akékoľvek odbočenie od štandardného systému je potrebné udržiavať pri nových verziách. Následne po nasadení systému prichádzajú dodatočné služby, to znamená podpora, prípadne nejaké rozvojové zmeny. Pýtajte sa, ako tento proces funguje. A posledným dôležitým bodom alebo malým komponentom je podpora systému. Najčastejšie podpora zahŕňa bežné otázky, to znamená, ako systém funguje, prípadne nejaké vlastne technických problémov, avšak neslúži na komplexné školenia. Tento bod je dobre nechať si vysvetliť vašim dodávateľom, ako funguje, aby ste vedeli, čo od systému očakávať. Mám tu pre vás ešte jeden malý tip. Nenúťte dodávateľa urobiť pre vás fixnú cenu na začiatku projektu, keď ešte nevie, o čo sa jedná. Nechajte si odprezentovať riešenie a následne spoločne prídete k cene, ktorá je pre obe strany výhodná.
Tak, už sme si prešli prezentáciu, prešli sme si demo, prešli sme si technológiu a prešli sme si cenotvorbu systému, takže v tomto momente už máme celkom dobrú predstavu o dodávateľovi, ale ešte zadržte, ešte treba zvážiť fakt číslo 4. Opýtajte sa na referencie a skúsenosti dodávateľa. Pred podpisom zmluvy je voliteľné, ale odporúčané požiadať dodávateľa o referenciu alebo kontakt na existujúcich zákazníkov. Dôvod na to je ten, aby ste mohli z prvej ruky zistiť, ako funguje spolupráca s dodávateľom a získať nefiltrované dojmy z tej spolupráce. Je veľmi dôležité pozrieť si prípadové štúdie, hlavne pre vás, aby ste vedeli, či ste nie prvý zákazník v konkrétnom odvetví a prípadne si priamo viete overiť podporu po nasadení u konkrétnych zákazníkov. To znamená, keď systém sa dobre nasadí, ako funguje spolupráca, ako funguje podpora. Vždy máte slobodu opýtať sa na možné rizika a problémy, je to naozaj v vzájomnej komunikácii, preto sa nebojte o týchto veciach rozprávať. A posledným 5. faktorom je tím dodávateľa a následná podpora. Spolupráca s dodávateľom je dlhodobá, povedzme také digitálne manželstvo, preto je dôležité poznať aj detaily ohľadom týmu, s ktorým budete spolupracovať. Skontrolujte, či má tým s vašim odvetvím dostatok skúseností, slobodne sa ich opýtajte na iných podobných zákazníkov. Prípadne zistíte, koľko podobných projektov už realizovali, prípadne celkovo, koľko projektov realizovali s daným systémom a overte si, aké možnosti školenia a podpory a následného rozvoja systém alebo tým po implementácii poskytuje. Ak by ste chceli vedieť viacej o najčastejších chybách pri implementácii ERP systémov, tu máte odkaz na moje video o najčastejších chybách pri zavádzaní ERP systémov. Tak si to na konci pekne zhrnieme. Ak si vyberáte ERP dodávateľa, nezabudnite na tieto faktory. Prezentácia a demo, technológie riešenia, cenová ponuka a aktualizácia, overené referencie a skúsenosti týmu a kvalitná podpora. ERP systém môže byť skvelým nástrojom, ale jeho úspech závisí od kvalitnej implementácie a správneho partnera. Preto dúfam, že vám moje rady a skúsenosti z praxe pomôžu dobre si vybrať. Ak sa vám moje video páčilo, dajte like, odber, prípadne napíšte do komentárov, aké máte vy skúsenosti s výberom ERP dodávateľa. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.